Nie, to ja som zapol svoju. Ja mám, preto mám aj helmu. A D16Z, či je motor. Saxon. Tým do závodu dáme ešte brzdy z Alfy. No. Je. Stíhaš? Jasné. To aj sám odzdušňujem už. Keď bol vrácho, on plakal, že bude z frajerku, tak som sa to naučil aj sám odzdušniť. To si to taká... Ty kokos, to dobré, to zadné koleso vo vzduchu, ale 10 cm. To nemá, ne? To má stabilizátor taký silný zadný, hey. Alebo... A to není úplne ideálne. Chce ho dať späť za sériami. Toto není dobré. Budú explozívne zábery. Možno preto sa divil, že Maťo má... že Maťo má jaký stabilný zadok, možno to bude tým, že Maťo využíva dve kolesa. Zakrútež. Aj keď síce už je ako vpredu, ale... Jako to sa dá aj na saxe tam, keď chceš, že ideš do pretáčavosti a ubereš plyn na predku, že si prehodí. On teraz sa hrá, hej. Áno, áno. A vyzerá to super. Nie, že dobrzdiuje to. Mi nikdy nešlo na predokolke si dobrzdiovať. Tuto strašne pocítiš ten prevod. Hej. Tuto ja najviac. Než už som to dal raz, celé som to vyšmykal až do konca. No? Hej, ale na konci mi to skápe už potom. Už došmykám sa, ale... Už to nebudú. Zatiaľ išiel trošku inside line, aj jemne. Ale ako dobrzdiuje si, dobrzdiuje si. Si mohol dať kláčky k teda? Nechcel som. Hej. Ale pekne, pekne. Vidím, že to máš v ruke. Čo, je zapadnutý? Počkaj, pomôžem. Nechám si to. Kápal motor, my ti to správne video, zadné koleso asi takto v lúfte v každom vrataku. Ja to musím ísť vychladiť, lebo sa mi to vie.